redukčný ventil chybný. Mám nastavený na 3,5, za pár hodín to prefúkne až na 6. Je to 3/4 coľový, takže vypustili sme si najprv vodu. Teraz pomaličky odtočíme a vypustíme zvyšnú. Tak, čiže tesnenie, redukcia na 0,5 coľ je v balení. Čiže tu máme nový redukčný smer prúdu vody. Čiže 3/4 coľ na 0,5 coľ je už, ako som vravel, v tomto. Čiže my len vymeníme tesnenie a tá redukcia ostáva. No, môžeme ísť na to. Stáďal nám voda netečie, lebo nemá kadiaľ. Tak. Ešte polotačky. Keďže je to fibrová podložka, tak ona sa nám rozpadne. Očistiť plochu jednu druhu a ideme montovať nový. Nový nahodený. Teraz ideme jemne dotiahnuť skrutky, aby nám to nenarobilo šarapatu. Vezmeme si blicky a dotiahneme. Na záver skontrolujeme šipku. OK. Uvoľníme krytku plastovú a namontujeme nanometer. Nanometer je z pôvodného redukčného ventilu. Máme tu starú pasku, ktorú celú očistíme, aby nám to neslzilo niekadiaľ. Nová paska nahodená. Ideme na to. Tak, nie dotačame za to, ale tu máme štvorhran, takže chytíme si s blickami a dotočíme. Moment pravdy, nanometer máme, redukčný ventil máme, zistíme, nakoľko je natlakovaný. Tak to má byť. Teraz je to OK, samo to strelilo na 3,1. Skontrolujeme, či nám niekde nepresakuje, či nám nekvapka okolo nanometra, čo by nemalo, ale ešte pre istotu spravíme tak, že poutierame si zem, aspoň ja to tak robím, a nechám tu suchý kartón. Takže takto.